Nemám to odnemať. Ne pôjdeme ešte dnes večer na pohotovosť. Musím plehoti. Ja sa bojím. Ona zostala do papuče. Otvorím oko. A teraz čo? Perfection, sweat in all my sins, high like Burj Khalifa. Come again. Pretty girl, ha ha, pills and buns, ha ha, spicy drink, sauce. V prvom rade sa vám ospravedlňujeme, pretože sme obidve choré, ale točíme aj tak pre vás video. A čo v dnešnom videu budeme robiť, Maťka? Budeme skúšať šošovky. Sme si objednali modré šošovky na naše tmavo-hnedé guličky a uvidíme, čo z toho vznikne, pretože chceme vyskúšať, ako by sme vyzerali modrooke. Tak, a inak som vás ešte nepredstavila, toto je Maťka. Ahojte. Instagram budete mať tuné a bežte ju tam sledovať. Začneme asi tým, že nie sme úplne namaľované, teda vôbec Maťka ešte si nedávala na seba špirálu a takto kvôli tým šošovkám. Jedné sú také viacej do modra, aspoň to znamená, Maťka si vybrala také viacej do modra a ja som si vyberala také skôr do sivá, hej, lebo som videla, že tie šošovky, keď si dávali, tak na hnedé oči dobre fungovali práve tie také sivé a neúplne modré, takže uvidíme, že ako to bude vyzerať a že ktoré budú lepšie. Ja sa idem teraz postupne namaľovať a Maťka zatiaľ ide vyskúšať, prepoha, to hrozne vyzerá. No a Maťka pôjde vyskúšať svoje šošovky. Čo som ich nevidela, takže že vyzerá to nejako takto. Asi také modré, tie druhé napríklad sú veci také, no ani ich tam nevidno poriadne. Také dosivá. V živote som si šošovky nedávala. Mesmer AS. Neviem, čo to je za značka absolútne, ale dúfam, že neoslepneme. Hej, asi tak, že nepôjdeme ešte dnes večer na pohotovosť. Takže vyplav oči. Inak ja mám tak o 3 odtiene tmavšie make-up, ale ono to spraví. O, bože môj. Dobre. Ako sa to otvára, tak... Ani ale netuším, ale sme zistili, že potrebujeme aj roztok. Ktorý nemáme. Čiže, paráda. Neviem, ako to, lebo to sú štvormesačné, alebo trojmesačné, nie som si úplne istá. Ale akože pekne to vyzeralo, trošku sa bojím, že to bude také neprirodzené. Bude vyzerať jak na Halloween, aký som išla. Dobre. Ideš na to. Čakaj, mám to tak nejako tak otvorilo to oko. Ja sa bojím! Aké divné to je. Šupne to tam. Ono to nechce ísť. No. Dobre. No. Ono sa spadlo do papuče. Nechceš to ty prvá skúsiť dať? Nie. Pomoc to nebude teraz také čisté. 5 minutes later. Ako si na tom? Oko červené. Ja už mám base. Ja si počkám na tebo, ja budem pakovať pre tebo. Dobre. A nie je vidno, že mám o 2 odtiene tmavší make-up. Idem si ešte umyť ruky. Nech si to nečapem so špinavými rukami. Tak. Tento je najlepšie. To som ja poradila. Asi si fúka nos. Takže, to sú tie moje. A ja som pozerala, že väčšina akože báb, ktoré mali tie také viacej dosivé, ako keby tie šošovky, alebo skôr biele, tak keď sa to dali potom na tie hnedé, že to proste spravilo modrú, hej, alebo že to bolo také ako keby taká svetlo modrá. No uvidíme, čo z toho vznikne, takže... Dosť ťažké to je. Dobre, takže otvorím oko a teraz čo? A teraz si to tam musíš dať. Ty, ale som to skoro mala, ne? Ono to tam sa nechce prichytiť k tomu oku. Že ja som to tam, vieš, už mala, vieš. 3, 4. Že máš ísť dole, mimi. Teraz nie. Tam musíš. Chápeš to? Ono to proste spadne stále. Tak keď sa takto furt dávajú šošovky. Ja nechápem. Ty činno si okuliare, tak ďakujem pekne. Oj. My to asi budeme skúšať ešte mimo kameru. A ak sa nám niečo podarí, tak sa vám ozveme, ale... A teraz pusti to? Zavri oko? Máš to? Ježiš, to vyzerá zlato. Ježiš, to je strašne pekné. Až by som zavisla. Ježiš, to je pekné. Nedraždíte to alebo niečo?
A ja som sa rozplakala. Mami, sa mi podarilo. Ukážte sa. To dobre vyzerá. Asi pol hodiny. Ja by som to nezvládla ani sama, takže... Vyzerá také viacej ako keby biele. Ja chcem také. Nemôžeš ty, čo si? Ešte tie... Ale ono to tak aj nevidno, že to mám. Vieš, to je zblízka. Až keď je zblízka to vidno, no? Presne. Tak rozmaza nevidím na toľko. Že nie je to také pohodlné, že by si to stále nosila. Čak na to ani neviem si s tým trúfim dovesť do mesta ísť. Nie je to veľmi pohodlné. Aha. To čo? Neverím, ale ja dobre vidím. Ale ja to tak trochu nakrýva. Ono z začiatku to bolo dobré, ale potom tak časom vidím také, mi sa tak začalo slúziť oko. A mi príde, že to tvoje krajšie vyzerala farba, len moja viac je vidno, ne? Tebe to viac vidno, ale... No bol som za svojou mamkou a mi to povedala, že vyzerá to hrozne, že to predtým vyzeralo lepšie, ale mne sa to popravde ako celkom aj páči, keď si ešte ku tomu dám špirálu a takú si myslím, že to nebude akože vyzerať zle. Idem vyskúšať ku tomu dať špirálu. Ale ako nedrží mi to oko ani, práve že aj celkom fajn vidím a... Spolupracovku by niekto chcel poskytniť. Mohli by. No, ukáž to oko. Také, toto je také, hej, také... Halloween. Dalo sa vybrať v pohode, či? Hej, v pohode, že lepšie bol na kodnú, hej, išlo. A mne sa to páči. A tak sa tiež istejšie, keď to nemám. Stalo, ne? Vrezalo to, alebo také nepríjemné? Potom také už nepríjemné, také podvedomé. Také, že dáčo, tam je. Poď tu. Toto je Ivanko. Čo ty, ako sa máš? Do školy chodíš? Choď. A ako škola sa ti páči? Zle. Mám ešte zlopané tie myhlenice od toho lažliftingu, čo som bola. Ale strašne to dobre vyzerá, mne sa to veľmi páči, fakt. Som videla inak, že je operácia očí, hlavne v Amerike. Sa tam normálne dávajú z hnedej na modru spraviť oči. Viete si to stojí alebo nejako takto? Pôjdeme? Pôjdem to vyzerá ako praticky. One hour later. Máme druhé. Máš aj druhé? Neveri. Jak cute, strašne je to aj, pekné. Aj veď sme na wow. Ty ešte keď si dáš špirál, vieš, ak vieš, no, ešte špirálu som už najprv, aha. Ja vyzerám taká, ako Ivko povedal, dosť ako gangster. No a even inak, relax. No, to Maťka je moja sestra, Ivko. Vieš, hej? Čiže to je aj tvoja sestra potom. Nie. Je, lebo... Áno, ale keď je Maťka moja sestra, tak aj vy ste dvaja srodenci. A čo on, toto je čtyrčia, to nie sú jeho sestry? Á, nie, nie. Lebo to je od z mojej mamkyvej strany, z otcovej strany. Takže nie. Ale no, takže Júko, to je tvoja sestra. Sme ti to nepovedali. Sa aj podobáme, nie? Sa aj podobáme. Teraz nie, s tými očami veľmi, ale to sa fakt vyzerá. To, toto veci, podľa mňa, že vyzerá tak... Umelo? Ono, keď idem ďalej, tak to a to ani nevidno. Nič teraz ani nevidno. Ako podľa mňa, že sme nevychytali ten stred, lebo mám taký pocit, že moje vyzerajú až veľmi, až moc. A tvoje zase nevidno z diaľky a z blízka, keď sa pozrieš, tam mi to príde fakt také, nie že umelé, ale vidno, že to nie je prirodzená modrá. Ale mi príde, že mi o dosť zmenšuje napríklad tá farba očí. A neviem, asi pravdepodobne si aj dám linku alebo niečo také, nech mám akože aspoň trošku väčšie oči. Musíme sa pofotiť. Hej, a musíme sa pofotiť. A môžeme ísť ako krvanin. No, už je dosť. To je poviatej. No, a my sme akurát dali hodinu a pol tie šošovky. Takže, get ready with us. Omg, neviem čo s tými roztokmi. No, tak vieš čo, asi pravdepodobne si ich budem musieť dodať. A prečo zatvorám oči? Rozhodli sme sa, že sme na operáciu. Tak,
na, dá sa to fakt za 5000 v Amerike v Los Angeles to robia a teraz sa mi zdá, že už je v Poľsku. Nie som si istá, takže nejdeme do Poľska. Za 5000 zoberieme si nejaký spotrebný úver alebo niečo a ideme na operáciu. Že to vraj je do 3 minút spravená alebo nejako takto, že proste z nej vám spravia modrú, vzal mu nevedia, proste len modrú. A máte to hneď proste, sa vám začne postupne sfarbovať tie oči a 3 minúty to trvá, že len vám prefarbia tú duhovku, čiže nemôže sa stať, že napríklad oslopnete alebo niečo, takže... To by mám zaujímavé. Tak... Ak to má veľa peniazy, môže ísť? Môže ísť. A tak, čiže to by bolo vlastne k dnešnému videu všetko. Ja dúfam, že ste si ho užili. No my veľmi. My strašne, hodinu a pol sme si dávali šošovky. No a tak dajte nám do komentára vedieť, že ako sa vám výsledok páči. Ja som ako spokojná, ale mám taký pocit, že úplne sme fakt, že nevystihli ten taký stret. Lebo zase jedna má veľmi tmavé, druhá má veľmi svetlé. Takže tak. Vidíme sa pri ďalšom videu. Tak. Ahojte. Majte sa.